Mne je to strašne ľúto, že niečo také sa udialo a bez ohľadu teraz na to, jeden uhol je, že reakcia možno bola neprimeraná. Ak by to bola, poviem, hociaká iná hráčka, myslím si, že nikto vôbec nepochybuje o tom, že jedna technická aj druhá technická mohli byť udelené, ale pri všetkej úcte v zápase, ktorý je o ničom, lebo je rozhodnutý po neodpískaní hlupého autu a riešiť situáciu takto a potom nezapískať čistý faul a riešiť to druhou technickou, treťou technickou. To všetko je proste len záležitosť, ktorá by sa mala riešiť trošku inak. Dá sa porozprávať, dá sa vysvetliť, dá sa ukľudniť, ale nie takto, pretože to zbytočne pokazilo celý začiatok zápasu a myslím, že diváci tu neprišli pozerať na to a neprišli sa rozšľovať nad rozhodcami. A myslím si, že dneska tu pískali traja vynikajúci rozhodcovia a výkon Fusku je na jedničku. To myslím si, že on podal dneska jeden fantastický výkon. Pipiška nemal podľa mňa ani problém s pískaním a podal takisto výborný výkon. A Boris, ktorého je mi ľúto, lebo to je medzinárodný výborný rozhodca, sám seba dostane pod tlak riešením fakt veci, ktoré podľa mňa nesúvisia s týmto. A mrzí ma to, že sa to stalo, že sa to stalo v takom zápase, v ktorom fakt o nič nejde, pretože keď je zápas o 40 bodov na konci a komentár, ktorý k tomu je o troch technických za sebou v priebehu jednej minúty, neviem, či to je zrovna smer, ktorým sa basketbal má uberať. Poďme sa venovať teda tej basketbalovej stránke. Košičanky vyhrali celú semifinálovú sériu hladko 3-0 na zápase, tak ako si to priali. Možno boli nejaké kostrbaté momenty v prvom zápase, na začiatku, v druhom, na začiatku aj na konci, ale všeobecne spokojnosť s výkonom a hrou po takejto sérii? No tak určite som nebol spokojný po prvom zápase, pretože začali sme zápas veľmi dobre, vlastne po troch minútach bolo 17-4 a potom do konca zápasu sme riešili svoje vlastné problémy a každý jeden sa na ihrisku trápil a tréner chcel, aby sme hrali uvoľnenejšie, hráčky chceli, ale nešlo to. Mali sme aj po tréningoch tie ťažké nohy, čiže aj ten výkon bol kostrbatý, čo dalo Spišskej trošku nádej. Aj to bolo vidno v tej druhom zápase v prvej štvrtine, kedy tá Spišská hrala veľmi dobrý basketbal a vyhrala štvrtinu 18-17, ale od tohoto momentu podľa mňa vyfúčali aj fyzicky a ten rozdiel sa prejavil a myslím si, že dneska už tu prišli možno s výnimkou Ginny Palušnej, ktorá jediná mala dneska snahu ešte trošku hrať, všetky ostatné už to prišli len sa nejak zúčastniť. V čase, keď vzniká náš rozhovor, je už tretie semifinále v Piešťanoch skončené a pokračuje táto séria medzi Čajkami a Ružomberkom ďalej. Ako teda vidí finálového súpera v 13. sérii, ktorú absolvuje tým Good Angels Košice, generálny manažer? Ja si myslím, že tu ešte tá séria bude ešte dlhšia, pretože Ružomberok dneska vyletel strašne týmto víťazstvom. Nespadol do jamy Levovej a nezľakol sa jej a dokázal, hoci po predĺžení, si pripísať veľmi cenný triumf. Myslím, že teraz ho podporí veľmi burlivé publikum a dotlačia ich k tomu piatému zápasu a tam si nedovolím tipovať, kto bude. Bodaj by som sa mylil a veľmi rád by som sa mylil, pretože my sa snažíme tlačiť tú sériu finálovú, aby sa hrala kvôli reprezentácii čím skôr a táto dnešná prehra Piešťan sa nám veľmi nehodí.